Uveďte, z akej rodiny pochádzate. Narodil som sa vo Varšanoch, okres Levice. Otec Viktor pracoval ako podnotár, matka bola domácou. Rodičia nevlastnili žiadny majetok. Koľko máte súrodencov? 6. Iba posledné dieťa bolo dievča. Kde všade ste študovali? Ľudovú školu som navštevoval v Pukanci, strednú som skončil v Skalici. S výborným prospechom. Netreba hovoriť všetko. Napríklad to, že mojím spolužiakom tam bol Vlado Klementis, ktorý vždy žartoval, že som Maďarónom. On, člen KSČ a minister zahraničných vecí, bol v roku 1952 popravený vlastnými súdruhmi. I preto má vypočúvaný a súdený právo si nepamätať, zatajovať skutočnosti svedčiace v jeho neprospech a luhať. Také veselé boli dobové tance. Ďalšie štúdium? V rokoch 1921 až 25 som študoval na právnickej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave, kde som bol 11. novembra 25 promovaný za doktora práv. V roku 1923 som bol na študijnej ceste v Grenobli vo Francii, o rok neskôr som semester strávil na právnickej fakulte na Sorbonne. V rokoch 1926 až 27 nasledovali pobyty v Štrasburgu a v Paríži, kde som sa venoval štúdiu národohospodárskeho odboru. Začiatkom 30. rokov som odišiel do Berlína a Londýna, kde som absolvoval trojmesačné štúdium hospodárskych problémov, konjunkturálneho vlnenia. A ideme do Ameriky, áno. A to aj bola hmla, aj to zrejme dedo. Sa mu to nepodarilo celkom. Tam stretávajú najväčšiu loď tých čias Queen Mary. No, to je Queen Mary toto. To boli 4 také veľké lode. Normandia, Berengaria, Queen Mary a Queen Elizabeth. A vtedy už Nemci mali značne rozvinuté lodstvo. Otec vtedy jazdil do Ameriky, lebo tam zriadovali učebne národov a v tej komisii boli samé význačné osobnosti ako Alica Masaryková, Anna Benešová, finančník Price, a za Slovensko tam boli reverend Ruppelt a náš otec. No, myslím, a tie veci, ktoré tam nás hromaždili, vlastne tam dodnes reprezentujú československý národ. Český a slovenský národ. A to je na univerzite v Pittsburghu. Na univerzite v Pittsburghu. Myslím, že architekt Stieber ešte tu chodil. Architekt Stieber chodil, hej. A ďalej? V roku 1937 som podnikol na pozvanie Stanfordskej univerzity 8-mesačnú štúdijnú cestu do USA a Kanady už ako mimoriadny profesor národného hospodárstva právnickej fakulty Univerzity Komenského. Prednášal som na vysokých školách v New Yorku a v krajanských spolkoch. Bol som členom Academy of Science v New Yorku a americkej Econometrics Society. Okrem toho som tam študoval podstatu Rooseveltovej hospodárskej politiky. Čo ste robili po ukončení štúdia? Začal som učiť ako asistent na univerzite a súčasne som viedol štatistické oddelenie obchodnej komory. V roku 1928 som sa oženil s doktorkou Helenou Ružičkovou, dcérou českého profesora, ktorý pomáhal budovať Univerzitu Komenského. Po habilitácii som zastával 2 roky celoštátnu funkciu viceprezidenta exportného ústavu v Prahe. Bol som tajomníkom Zväzu slovenských bank až do menovania za riadneho profesora v roku 1940. Za akých okolností ste sa stali ministrom vlády generála Syrového v roku 1938? Pořad 120. schůze Senátu Národního shromáždění Republiky Československé svolané na čtvrtek na 17. listopadu na 17 hodin.
Pan prezident republiky jmenoval rozhodnutím ze dne 24. září 1938 profesora Komenské univerzity doktora Emricha Karvaše ministrem. V druhé vládě zastupoval i slovenskou autonomní vládu. Ministr priemyslu, obchodu a živnosti bol necelé 2 mesiace. Opakujem, za akých okolností ste sa stali ministrom vlády generála Syrového v roku 1938? Po vyhlásení všeobecnej mobilizácie som nastúpil k jednotke v Nitre. A v ten istý deň prišiel z Prahy telegram, že som bol menovaný ministrom. Navrhnutý som bol sociálne demokratickou stranou. Bola to formálna vláda, keďže sa v skutočnosti rozhodovalo na Hrade, kde zasadala pod vedením prezidenta Beneša politická koaličná peťka, ktorej uznesenia sa prijímali cez Syrového v nezmenenej forme. Po rozhodnutí v Mníchove sa prezident Beneš postavil za prijatie diktátu, pričom sa vôbec nehovorilo o zvolaní parlamentu ako orgánu, ktorý bol jediný oprávnený rozhodnúť. Ďalší príklad. Keď Beckovo Polsko vznieslo územné nároky, vláda jednala o možnosti odporu, ale medzi tým Beneš a Krofta požiadavky prijali a vláde to bolo dané len dodatočne na vedomie. Syrového vláda nemala žiadne informácie od spravodajskej služby o skutočnej sile nemeckej vojenskej moci. Bola odkázaná len na ústne správy náčelníka generálneho štábu Krejčího. O tom som sa neskôr osobne presvedčil. Ako ste sa o tom presvedčili? V roku 1941 z rozhovoru so šéfom vojenskej nemeckej misie na Slovensku generálom Mottom, od nemeckého vyslanca na Slovensko Ludina, ale i v Dachau v roku 1945 od náčelníka nemeckého generálneho štábu generálplukovníka Haldera, ktorého tam internovali v súvislosti s atentátom na Hitlera. Všetci zdôrazňovali úspešné vyhliadky Československa na dlhé kladenie odporu nielen kvôli nedobytnosti pohraničných pevností, ale celkovej vojenskej potencie. Halder potvrdil, že generálny štáb práve preto nedoporučil vojenskú akciu. Hitler skončil poradu s tým, že Československú republiku donúti ku kapitulácii diplomatickou cestou. Ludin mi prezradil, že nastupujúci záložníci v roku 1938 nemali dostatok zbraní a boli cvičení len za trapami. Tiež povedal, že po okupácii Československa boli niektoré nemecké jednotky urýchlene precvičované na československé zbrane, ktoré potom boli použité proti Polsku. K tomu by som ešte dodal, že v Beranovej vláde som už funkciu ministra neprijal. Rozhodol som sa nastúpiť na Karlovú univerzitu po nebohom profesorovi Englishovi, ktorého metódy skúmania národného hospodárstva ma veľmi ovplyvnili. Po obsadení českých krajín nemeckým Wehrmachtom som sa vrátil s rodinou do Bratislavy, kde som pokračoval v prednáškach na univerzite. Bol som veliteľom rozviedky 9. batalióna Igor Stalin a bojovali sme v okolí Banskej Bystrice, Nízkych Tatier. V Dolnej Lehote pri Brezne sme robili prieskum a tam sme sa dostali do nemeckého zajatia. Gestapáci, ktorí chytili v horách našich vojákov alebo